Aj v tomto ročníku štartujeme kopačky, tentokrát úplne v novom vizuáli, trošku vylepšené, vynovené, a to možno aj preto, že Podbrezovčania sa dostali do najvyššej súťaže, takže sme si to tu vynovili. No a ja hneď takto na úvod sezóny vítam v štúdiu Miroslava Poliačeka, generálneho manažéra. Ahoj. Čauko. A ja musím takto povedať, že to, čo si slúbil pred rokom, tak si splnil. A ja poviem teda stávka, alebo respektíve nie stávka, ale naša dohoda znela, že rok sem neprídeš. A teraz vysvetli prečo a vysvetli prečo si tu. Presne po roku. Tak vždycky som sem chodil vysvetľovať také palčivé témy, keď nebolo to veľmi dobré obdobie, a keď som tu bol naposledy v lete, si som ti povedal, že prídem už vtedy, až keď postúpime. Takže som rád, že sa to podarilo. A ja som rád, že sa to podarilo do roka, pretože v podstate ty si zažil pád z najvyššej súťaže do tej nižšej súťaže a niekto si myslel, že príde ďalší ročník, šup, Podbrezová pôjde rovno hore naspäť medzi elitu, ale tá cesta nebola taká jednoduchá, takže keď si mi to aj pred tým rokom povedal, tak si vravím, že no, tak keby to bolo do roka, bolo by to super, takže myslím si, že asi všetci sú spokojní, že to práve do toho roka, od toho sľubu, že to bolo. Tak určite, tešíme sa na tú ligu. Bolo to dlhé obdobie, tie 3 roky, myslím si, že na niečo to bolo aj dobre. Samozrejme, nikto nerátal, že to budú 3 roky, ale my sme vďační za to, že sme sa tam po tých 3 rokov dostali a už sa pozeráme dopredu. A ja si poviem, že mne sa to ani nezdalo ako 3 roky, ono už v určitom veku ti to rýchlejšie ubieha, ale ja si myslím, že ty dobre vieš, možno keby si mal viacej vlasov, tak si poviem, že za 3 roky si tak možno jemne aj zošedivel, alebo nie? Tak ako som povedal, nebolo to jednoduché. Vypadli sme z ligy, mali sme nejaký zámer, mali sme tam, myslím si, že talentovaných hráčov, ktorých sme priviedli ešte do tej ligy, lenže keď sa vypadlo, tak tí hráči určite nemali ambíciu hrať druhú ligu, čiže hneď sme ich aj obratom po pol roku posielali preč. Do toho tam nejakí skúsení hráči mali stále zdravotné problémy, ktoré sa nejak naťahovali. Čiže nebolo to jednoduché, ten kader sa menil, ono to nie je úplne jednoduché trafiť sa možno do 10 transferov, takže všetky budú úspešné, čiže keď to tak nejak spriemerím, tak sa nám každý pol rok, každé tento transferové okno podarilo 2-3 hráčov dostať do klubu, dneska sú v tom klube a vlastne ono sa to potom celé stretlo a slavíme ten úspech, ale bola to naozaj fuška. No ale každopádne vy ste sa v priebehu tých 3 rokov stále pohybovali v tej hornej časti tabuľky druhej ligy, čiže stále tomu niečo chýbalo, ale dá sa povedať, že táto sezóna v podstate vy ste boli najväčší favorit do začiatku, čítal som rôzne články aj odborníkov, ale dá sa povedať, že 90% ľudí, odborníkov, futbalových a favorizovali jednoznačne Podbrezovú, no a v priebehu tej sezóny ste to dokazovali, aj keď naozaj Banská Bystrica držala parádne krok až do posledného kola s vami. Ale už sa na to dalo naozaj pozerať. Bol som na viacerých zápasoch, hrali ste fantastický zápas pohárový z Fortuna Ligistov, myslím, že Trnava, neviem, či bola vtedy na čele tabuľky, alebo možno bola druhá. Čiže konfrontácia s tými najlepšími v lige a ten futbal bol naozaj krásny, bol útočný, bol naozaj sa dalo na to pozerať. Čiže čo tomu ešte chýbalo? Možno ten tréner, ktorého si ty naozaj bol rád, keď sa ti podarilo. Naposledy, keď si tu bol, tak si presne videl som na tebe tú spokojnosť, že si rád, že tohto trénera sa vám podarilo dotiahnuť do Podbrezovej, Romana Skuhravého? Tak určite to bol ten tréner, ktorý do tej mozaiky veľmi dobre zapadol. Ale tým nechcem dehonestovať tých trénerov, ktorí tu boli predtým. Oni tú pozíciu mali určite ťažšiu v tom, že to mužstvo sa nejakým spôsobom budovalo. Tá mozaika sa budovala. Čiže on tiež prišiel do klubu v správnom čase a celé si to sadlo, lebo to mužstvo už bolo dlhšie pokope. Tí mladí hráči už mali nejakú skúsenosť aj s dobrou nejakým dobrým obdobím, aj s nejakými nezdarmi, čiže boli skúsenejší a tí lídri boli dobre pripravení, neboli po zraneniach. Celé si to proste sadlo a tréner bol taká tá čerešnička na tej torte. Vy ste rozprávali o tom, samozrejme doplňali ste to o skúsených hráčov, ale už prichádzali aj mladíci, ktorí prišli aj z takej vlastnej liahne. Veľmi dobre to zapasovalo. Vidím, že je taký veľký dopyt po hráčoch okolo tej 30-ky a tí chalani makajú, sú perfektne pripravení, napríklad Kuco. Myslím, že vy ste tak aj rodáci.
a v podstate má on také tie podbrezovské korene, čiže nejak ste, nemrzí vás, že Kuco neprišiel práve do Podbrezovej, lebo predsa len Breza tam je ako veľká ikona futbalová a slovenská a takisto možno aj Kuco patrilo by sa, keby, a kto vie, či Slovan ešte asi ukončovať kariéru nemieni, ale nebol tam na drote, nebol aj Juraj Kucka? Tak ja som Kucovi volal asi 3 týždne dozadu, akurát sa balil v Anglicku a som mu povedal, že dávam tomu promile šancu, ale že bol by hriech to neskúsiť. On mi poďakoval, povedal, že si to veľmi váži, že nevylučuje, že niekedy do budúcna sa to môže udiať, ale aj z pohľadu nejakých jeho ambícií, reprezentácie a tak ďalej, bolo jasné, že on bude mať tie kluby ďaleko silnejšie, aj tie podmienky, ktoré mu oni budú vedieť ponúknuť, budú ďaleko lepšie, takže skôr sme tak nejak kamarátsky prehodili reč a zaprial som mu veľa šťastia. Verím, že sa mu od druhého kola bude dariť. Áno, musím ja povedať, že tí, čo možno nevedia, tak prvé kolo hrá práve Podbrezová ako nováčik s majstrom, teda s úradujúcim majstrom so Slovanom Bratislava, preto si povedal od druhého kola, samozrejme. A však nech sa mu darí v tom zápase, nech dá 2 góly, ale nech vydáte 3 napríklad. Ešte, no, ešte aj tak by to mohlo byť. Tak to by bolo úplne ideálne. S tými skúsenejšími hráčmi, predpokladám, že s tými počítate, ja som, keď som sa s nimi rozprával po postupe, bol som aj s chalánmi si sadnú, čiže naozaj išla z nich taká dobrá emócia, že sa im podarilo dostať sa do tej najvyššej súťaže, preto sem aj išli, lebo vedeli, že tá ambícia klubu je ísť medzi tú futbalovú elitu, takže predpokladám, že s nimi sa asi počíta, ale sú tam niektorí tí skúsenejší, šikovní chlapci, tí mladí, respektíve nie skúsenejší, ale naberajú skúsenosti, ktorých už si niektoré tie týmy rozchytali, takže predpokladám, že už sa bude aj doplňať ten káder. Áno, tak vlastne teraz je to v plnom prúde. Čo sa týka tých starých hráčov, všetci majú zmluvy. Dokonca aj s jedným z nich sa bavíme aj o ďalšom predĺžení, lebo proste chceme, aby to bolo dlhšie. To sa v priebehu verím, že týždňa dotiahne a potom to dáme aj von. Čo sa týka tých mladých hráčov, je tam záujem aj o tú strednú generáciu. Určite sa nejaké telefonáty udiali aj okolo možno Mareka Bartoša a podobne, ale tí chlapci chcú hrať u nás, chcú to proste skúsiť v tej lige, to gro toho kádra chceme, aby aspoň z 90, z 85% zostalo pokope. Rolo Galčík je už Žiline, čo bude výzva pre mňa, aby sme nahradili takého hráča, ako je Rolo a tie jeho čísla, ktoré on mal, lebo proste Rolo bol fakt mal výbornú sezónu a tie asistencie a tie góly za to proste to takí hráči proste nerastú len tak niekde na lúke, takže verím, že Moses, ktorého sme v podstate už dotiahli, že by mohol byť druhým Rolom Galčíkom, verím, samozrejme je to troška typologicky iný hráč, ale už v tých prvých prípravných zápasoch ukazuje, že bude sa o tú základnú zostavu byť a verím, že sa mu bude u nás dariť. A čo sa týka tých odchodov, už myslím, že neodíde nikto. Možno nazvime to okrajovejší hráči alebo mladí hráči, ktorí budú potrebovať hernú prax a nebudeme mu vedieť zaručiť, tak možno, že áno. Alebo nevylučujem, že sa niečo udeje, ale to percento nebude veľké. Čo si ty osobne myslíš, na čo ten tím v tomto zložení, pretože tú kostru tímu viac menej zostane pokope, videli ste ich hrať, dokonca máte konfrontáciu s tými tímami aj z tých vyšších súťaží, na čo ten tím v tej najvyššej súťaže má? Alebo bude mať? Tak ja ten tím, ja im verím, no, to by som v podstate nejakým spôsobom dehonestoval svoju robotu, keby som tu povedal teraz, že chceme hrať o záchranu alebo niečo. Samozrejme sme nováčik, ideme tam s pokorou. Vieme, že tá liga je úplne o niečom inom. Musíme mať aj šťastie na zranenie a na úvod, ktorý je veľmi ťažký. Čiže tam bude hrať veľa, veľa faktorov rolu. Ale každý rok vidíme, že proste na Slovensku je 4-5 tých naj. Nemusíme hovoriť, ktoré. Všetci vieme, ktoré sú to. A vždycky sa tam nejaký jeden z tých naj bude mať ťažšiu sezónu a do tej šesky sa nedostane. A potom je to v podstate o tých ostatných, ktorí budú bojovať možno o tie dve miesta, dve, tri miesta. Čiže nechcem povedať, že ideme hrať prvú šesku a i ostatné bude neúspech, ale ja si dovolím si tvrdiť, že všetky mužstva majú tú šesku cieľ. Čiže my ju budeme mať tiež, ale nikto nikomu hlavu neodreže, keď proste budeme v tej lige zaujímaví a ukážeme ďalších mladých hráčov a tých chalanov to bude baviť. Ľudia budú chodiť, keď to bude aj niekde okolo 8. miesta.
Dobre si povedal, že dovolíš si tvrdiť, že každý chce tú šesku. Ja som sa na tým začal smiať, lebo v podstate máš všetky týmy, ideš na tlačovku pred sezónu a na každej tlačovke počuješ viac menej to isté. Okrem samozrejme ambiciózneho, napríklad Slován si môže dovoliť tvrdiť, že chce obhájiť titul, že chce vyhrať double. Áno, a že chce hrať možno v tých európskych súťažiach čo najvyššie, v skupinovú fázu Ligy majstrov. A ostatné týmy všetky, áno, chceme byť do tej najlepšej šestky, aby to bolo čo najatraktívnejšie. Ja ale sa trošku vrátim k tej sezóne minulej, pretože viem, že bol veľký boj o trénera Romana Skuhravého, veľký záujem mala Žilina, bolo to verejne známe. A bol som potom napokon prekvapený, že tréner zostal. Myslím, že pre vás je to veľmi dobré, že zostal, pretože s tým tímom pracuje, takisto má trošku pod palcom, si myslím, pri tom, koľko hodín stráví na tom štadióne, tak má pod palcom aj tie mládežnícke, aj tých mládežníckých trénerov. Čiže keď tu bol naposledy, povedal, že sa mu to páči, ako to funguje, ako to pracuje, tak ty si dával, dobre, Kucovi si dal promile, koľko si percent dával tomu, že tréner zostane u vás a že nepôjde do Žiliny, pretože si myslím, že tam bol naozaj veľký boj o neho. Tak nedával som tomu veľké, veľké šance, že Roman zostane, ale ako ten čas nejak plynul, tak som videl som na ňom, že mu to nie je všetko jedno, že tú Podbrezovú naozaj má rád a on v tom rokovaní tam samozrejme s tou Žilinou bol a potom jedného dňa medzi štyrmi očami mi povedal, že sa rozhodol, že zostane. Pre mňa to bola super správa. Samozrejme, že my sme už nejak v hlave mali nejakého nástupcu jeho alebo nástupcov. A ja som bol len rád. Dohodli sme sa, že to zatiaľ nedáme von. Bolo to tesne pred tým zápasom s Bardejovom. On to chcel oznámiť Žilinčanom, že sa rozhodol zostať a my sme za to radi, lebo nemám pocit, že tá robota Romanova alebo naša spoločná je u konca a teším sa na ďalšie výzvy. Keď sa podaril ten postup, tak určite tak padne kameň zo srdca, človek si vtedy môže dovoliť osláviť. Niektorí mohli oslávať dlhšie, ale predpokladám, že ty kratšie, lebo ty si vedel, že ti začína taká robota double, niečo navyše, lebo ide sa do najvyššej súťaže. A tak ako som spomínal v úvode, že zažil si ten pád, takže vieš, ako to funguje v tej najvyššej súťaži, takže vieš, čo vás čaká. Viem, čo nás čaká. Tak ako ja to berem skôr ako taký futbalový očistec, lebo ako si povedal na začiatku, vypadol som už s Podbrezovou, čiže ja som to považoval za povinnosť, aby sme sa vrátili tam, kde sme prišli a teraz všetko navyše bude ako keby plusové a verím že nám to tie ďalšie sezóny prinesú viacej radosti a není to len o tom mačku, proste ja riešim spoločne s ľuďmi z mládeže, riešime aj hráčov do 19-ky, do 17-ky a tie príchody musia mať zmysel, aby to bolo náväznosť na Ačko, čiže v podstate teraz sa nedejú len tie transfery, ktoré najviac vidno, ale aj mládeži sa teraz kopec roboty robí, do toho sa ešte prerába internát a podobné veci, čiže naozaj sú teraz fofri, ale určite potom niekedy v auguste plánujem, že si aj ja na chvíľku oddychnem a pôjdem niekde s rodinou na dovolenku. Vy ste si ten záver sezóny užili v takých hokejových výsledkoch, ste trošku dávali debakle tým vašim súperom, ale trošičku vám to otvorilo oči, keď ste mali, myslím, že to bol jeden z prvých prípravných zápasov s Liptovským Mikulášom, ktorý nepatril medzi tú absolútnu špičku v najvyššej súťaži, ale naozaj sa prezentoval pekným, dokonca siahal aj po Európe v poslednom kole. Takže tam ste dostali 5, ale potom ste vyhrali v Žiline. A myslím si, že fantastický zápas, súboj dvoch nováčikov. Nováčik zo Slovenska a nováčik z Česka, ktorý ide do najvyššej súťaže Brno. A tam ste vyhrali, takže ja si myslím, že toto je taký dosť veľký výsledok pre vás. Tak ešte k tomu Mikulášu, to bol dvojzápas, ktorý sme hrali v jeden deň a vlastne mali sme to dohodnuté, že chceme, aby všetci hráči po tie zaťaži, ktorú absolvovali, aby mali plnú minutáž. Vedeli sme, že dneska my nedisponujeme 20-členným kádrom, kde sú absolútne tí hráči všetci na jednej úrovni alebo veľkej kvality, čiže potrebovali sme to nejak premiešať. Tá silnejšia zostava určite nastúpila proti Žiline. No a tá druhá mladšia, posilnená o pár hráčov na skúške a nejakých dvoch, troch našich starších hráčov hrala v Mikuláši. Ja som tam ten zápas videl, určite to nebol zápas na 5-0. Ale bol to poučný zápas, bola to zaujímavá cesta s trénerom z Mikuláša do Podbrezovej. Mali sme si čo povedať, ako to videl on, ako som to videl ja. A potom sme si večer urobili radosť s tým zápasom žilinským, kde sme naozaj, oboj strane to bol veľmi zaujímavý ofenzívny futbal, ako by sme sa chceli prezentovať. Verím, že to bude aj v lige tak. A čo sa týka toho Brna, hrali sme s nimi aj v zime, kde sme prehrali 2-0, kde to bol zápas v podstate, kde sme si veľmi málo, na naše pomery veľmi málo šanci vypracovali alebo nejakých zakončení. Tam sme videli, že proste čo nám ešte chýba a
neviem, aké fáze teraz Brno, určite nejakých hráčov skúšali, ale treba chlapcov za to Brno pochváliť. Naozaj to bol veľmi zaujímavý zápas v takom teple a v tempe a jednoznačne sme si zaslúžili vyhrať a možno ani nie 4-2, ale aj viacej, tí šanci sme mali viacej, čiže tá spokojnosť tam určite za ten zápas Brnom je. Miro, ja som mal taký, že pred sezónou alebo po sezóne vždy si prišiel ty ako generálny manažér, alebo teda manažér, aj v polke sezóny, keď bolo, tak si bežne chodil, tak ja neviem, že či sa rovno s tebou teraz nedohodnem, že či si ideš dať zase ročnú pauzu, alebo to hodnotenie si necháme na koniec sezóny, alebo si ho dáme ešte po tej jesenej časti. Nemám problém pokračovať v tradícii. Chlapci, ja to túto reláciu sledujem, čiže chlapci, tréneri a ľudia, ktorí sem chodia, to tu zvládajú veľmi dobre. Čiže ja im to rád prenechám a na konci sezóny to môžeme znova zase nejaké... Ja som myslel, že v tradícii, ktorá bola, že nie, mi prídeš nie. Po pol sezóne, ty si sa zase na rok odstavil, hej? Áno, áno. Ja som sa už tešil, že mám niečo nahraté. Nerad by som niečo chválil alebo kritizoval túto v polovici. Tuto pasáž si vystrihneme. A ja to skúsim predsa len v polovici sezóny. Dobre, máme mi rozohratú, ale určite aj nejakú partičku na záver. Nechcem sa ešte pýtať na ambície. Viem, že tie ambície sa riešia tak pár dní pred tým, ako začne liga a to máme ešte dosť veľa času na to. Jedine, že by si bol taký odvážny a že by si mi už možno teraz povedal, že s akými ambíciami pôjdete do tej najvyššej súťaže alebo sa budeme baviť radšej o tej pokore a možno tá horná šestka. Skúsim teraz takto v predstihu. Tak, jak som povedal, ale hovorím, my ten klub nevnímame iba z pohľadu Ačka, ale nejaké tie filozofie, ktorú sa snažíme držať. Určite chceme sa zlepšiť v mládežnických tímoch, v podstate naprieč celou akadémiou, tam chceme vidieť progres, preto sme pristúpili aj k určitým, ani nie, že zmenám, väčšinou tí tréneri zostali, ale skôr posilneniu určitých pozícií, aby sme boli v tom efektívnejší. No a čo sa týka Ačka, chceme ukázať zase svetu nejakých dvoch, troch mladých hráčov, lebo ten klub proste, ten podbrzovský klub vieme, kde sa nachádza v tom, potravinovom recesi futbalovom a my nie sme tí, ktorí budeme tu rozprávať, že chceme hrať o tituly a podobne. My proste chceme byť zaujímaví, chceme, aby to ľudí bavilo, chceme hrať ofenzívne a naozaj chceme po tých 2000 jednotkách, ktoré sme tomu svetu ukázali, slovenskému nejakému povedomiu futbalovému, nejakých ďalších mladých hráčov. Samozrejme, nedostanú to zadarmo, tí hráči musia byť pripravení a to je vlastne úloha tých manažerských trénerov. Čiže to umiestnenie sa asi nedozvieš, ale tá prvá šestka by bola nádherná. No a tá naša partička rozohratá bude, predpokladám, že futbalová, čisto futbalová, takže môžeme pokračovať, ale nemám šancu ani šajnu, že koľko je, aký je stav. Už sme hrali aj hokej raz, naposledy sme hrali futbal, ale neviem, či 3-0 vediem, alebo 4-0. Ale že by až takto, že by som si išiel teraz pretáčať relácie. Môže si to pozrieť, takže, ale myslím, takže ideme do futbalu. Hej, tu sa mi dári, no. Ideme do futbalu? Môžeme. No tak poďte chlapci nám to nachystať. Takže ja sa chystám dnes pokrstiť toto nové štúdio. Vravíš, že mi dávaš náklad. Môžeš ty? Nie, môžeš ty. To vždy hostia. Hej, lebo ja si potom nahrám a budú reči. A vidím, že aj ty si nahrával. To už bolo od začiatku, som to videl. Hejha. A toto je taká pozícia na strelu. No, vidíš to, brankárov máte kvalitných a ja si vždy dávam žltých. Väčšinou chlapci, keď pozrú žlci, tak hneď sa boja, že som ich na Dunajsku. Pozri sa, ale brankár zatiaľ... Tak už do tretice. Toto už je ale taký útok, že toto už ak nedáš, tak potom ťa to bude mrzieť. Naťahuješ? Dobre. Tak ti teda gratulujem. Ďakujem. No dobre, nepokrstil som to štúdio, nerad prehrávam. Ja ešte musím pozdraviť nášho riaditeľa, lebo naozaj krásne štúdio tuto mi odkázal, že toto logo, aby to svietilo, ale mne to nedalo. Ale ja to hodím na teba, že chceli sme tam mať aj tie obrázky z tých osláv, ktoré tam občas sa nám cenzurované. Tam ukázali na tej plazme, samozrejme cenzurované. Takže Benji, nehnevaj sa, že som ti trošku zasiahol do toho loga, je ho tam dosť. Ale potrebovali sme tam mať aj takéto veci, pretože naozaj treba pripomenúť, že Podbrezová si to zaslúžila, oslávila postup do najvyššej futbalovej súťaže. My budeme celú sezónu pritom s našimi kopačkami. Ďakujem, že tú sezónu mi odštartoval Miroslav Poliaček, generálny manažer, ktorý sa mi to teda po roku ukázal a ako slúbil, čo chvíľa príde. Takže určite nás sledujte celú ďalšiu sezónu.